si potrebná pre môj život. Kde ťa vlastne môžem nájsť? A dá sa ťa vôbec získať? Tvorivosť je neobyčajne cenná vlastnosť, ktorú je potrebné objavovať a rozvíjať už od útleho detstva. Jednou z najlepších príležitostí, ako ju v dieťati rozvíjať, je zveriť ho do rúk odborníkom na umeleckých školách. Medzi školy, ktoré sa intenzívne venujú rozvoju detskej fantázie, tvorivosti a zručnosti, patrí aj súkromná základná umelecká škola Pablo v Trnave. Súkromná základná umelecká škola Pablo je zaradená do siete škôl a disponuje školským vzdelávacím programom, ktorý rešpektuje štátny vzdelávací program. V našej škole poskytujeme štúdium pre deti od 5 rokov až po dospelých. 5-ročné deti predškoláci absolvujú prípravný stupeň výtvarného vzdelania. Od prvákov po deviatakov je prvý stupeň a je možnosť pokračovania v štúdiu od prvého ročníka strednej školy až po 4. ročník. To je absolvovanie druhého stupňa štúdia a taktiež je možnosť štúdia pre dospelých. Pre školu je na prvom mieste individuálny prístup, o čom svedčí aj fakt, že v každej skupine pracuje zvyčajne 8, maximálne 10 detí. Škola poskytuje dieťaťu možnosť pohybovať sa vo výtvarnom priestore, v ktorom dieťa spoznáva základné prvky výtvarného jazyka, ako je bod, línia, škvrna, tvar, svetlo, tieň, symetria, asymetria, rytmus. Dôraz kladie najmä na to, aby deti zvládli prácu so základnými výtvarnými hmotami a médiami, ako sú farba v maľbe a hlina v sochárskom a keramickom poňatí. Táto zručnosť je potom predpokladom preto, aby malo dieťa výtvarný výraz, na ktorom si škola dáva obzvlášť záležať. Takýmto spôsobom dieťa objavuje pomocou výtvarného umenia možnosť neverbálnej komunikácie. Môže si priamo v praxi overiť svoje schopnosti a zručnosti, ktoré si neoverí v žiadnom inom predmete, iba na výtvarnej výchove. V praktických cvičeniach dieťa vyjadruje svoje predstavy, schopnosti, vnímanie okolitého sveta a vecí, ktoré sú ešte mimo jeho chápania. Nepoznané veci sú totiž pre dieťa tajomné. Základným cvičením na výtvarnej škole sú kresliarské cvičenia, kde dieťa pracuje tak lineárne, ako aj plošne. Cvičenie pre plošnú kresbu je disciplína, ktorá vyžaduje trpezlivosť a vôľové vlastnosti. Pestovanie týchto vlastností trvá istý čas a dieťa po zvládnutí dokáže poňať formát vo svetle a v tieni plošnou kresbou. V kresliarskej disciplíne sa dieťa učí vyjadrovať pomocou materiálov, akými sú ceruza, uhlík, tuš či pierko. Okrem línie je dôležitou výbavou pre výtvarné vnímanie práca s plochou. Tu sa žiaci učia pracovať napríklad s kresliarskou šrafúrou alebo plošnou kresbou.
Táto disciplína si od každého žiaka vyžaduje určitý cvik. Po zvládnutí týchto disciplín je dieťa schopné ďalej pracovať na ostatných výtvarných cvičeniach a precíznejšie doťahovať práce. Okrem kresby sa dieťa môže realizovať aj prostredníctvom maľby ako základnej formy a zároveň sa s týmto médiom učí narábať. Celá podstata tohto cvičenia spočíva na začiatku predovšetkým v tom, že sa dieťa učí miešať farbu. Dochádza u neho k vnímaniu postupov pri práci s médiom farby. Objavuje a vníma farebnú škálu a učí sa základným návykom, ktoré mu umožňujú pracovať s farbou. Po zvládnutí formálnej práce s farbou dieťa poučene pracuje na témach, ktoré si najskôr musí pozorne preskúmať. Medzi časté témy patrí zátišie, krajina alebo portrét spolužiaka či autoportrét. Okrem verného zobrazovania reality má možnosť vyjadriť sa tiež abstraktne. Schopnosť abstrahovať je doménou výchovno-vyučovacieho procesu školy. Starší žiaci v oblasti maľby pracujú potom na náročnejších kompozíciách ako detail, reprodukcia či transpozícia výtvarného diela. Tým dielo posúvajú výtvarne aj intelektuálne do inej, príťažlivejšej roviny. Mimoriadne atraktívnym médium, ktorým sa dieťa môže v škole vyjadriť, je hlina. Škola disponuje viacerými typmi hliny, ktoré mu umožňujú vyjadrovať sa v sochárskom i v keramickom poňatí. Žiaci majú k dispozícii keramickú pec, kde pri vypálení, naglazovaní a znovu vypálení dieťa objaví svoj vlastný výtvor. Môže to byť keramický alebo sochársky objekt. Škola poskytuje pre deti plné vybavenie. K dispozícii sú všetky médiá, ako sú farba, hlina, grafické materiály, papier a iné. Samozrejmosťou sú tiež pomôcky, s ktorými dieťa pracuje. Od dosiek po špeciálne zariadenie, ako sú maliarské kozy, stojany, grafické lisy, keramická pec, kvalitné modelárske hliny a glazúry. Všetok materiál, ktorý potrebuje dieťa k svojej tvorivosti, je mu v škole plne k dispozícii. Súkromná základná umelecká škola Pablo dbá najmä na pedagogický prístup a typ pedagóga, ktorý je schopný pracovať so štátnym vzdelávacím programom tak, aby vytvoril vlastný, pružný a príťažlivý program pre deti. Takým atraktívnym výstupom alebo bonusom pre deti a pre ich rodičov je možnosť účasti na ilustrácii detských kníh poézie pre deti. Pod odborným vedením vznikli už dve knižky detskej poézie, a to Čvirikance a Tak i naopak. Škola pravidelne usporadúva aj rôzne výstavy. V rámci Pablo Bienále prebehla prvá rozsiahla výstava Energia farby. Tvorivosť. Teraz už viem, že ťa potrebujem, ba čo viac, viem, kde ťa môžem nájsť
a bezhranične rozvíjať.